Integrál 3 na x plus 5 na x celé na druhu v čítateli lomeno 15 na x. Tento výraz si napred upravíme, skôr než ho budeme vedieť integrovať. A začneme tým, že roznásobíme ten dvojčlen v čítateli, takže z neho máme potom integrál. 3 na x na druhu je 3 na 2x plus 2 krát 3 na x krát 5 na x plus 5 na 2x. Menovateľ ostáva 15 na x dx. Toto si môžeme rozdeliť na 3 zlomky. A v prvom máme v čítateli 3 na 2x, čo je vlastne 3 na druhu na x, čiže 9 na x, takže máme 9 na x lomeno 15 na x plus 2 krát 3 na x krát 5 na x je 3 krát 5 celé na x, takže 15 na x 15 na x lomeno 15 na x plus 5 na 2x je 5 na druhu celé na x, takže 5 na 20, 5 na druhu je 20, 25 25 na x lomeno 15 na x dx. No, v ďalšom kroku môžeme vykrátiť tieto zlomky, lebo 9 na x lomeno 15 na x je vlastne 9 15 celé na x a 9 aj 15 môžeme krátiť trojkou, takže dostávame z prvého zlomku 3 pätiny na x plus v druhom zlomku sa nám 15 na x vykráti, takže v druhom zlomku nám ostáva dvojka a plus v poslednom zlomku môžeme krátiť 5 na x aj čitateľa aj menovateľa, takže nám ostane 5 lomeno 3 celé na x 5 lomeno 3 celé na x, pre poriadok si to dáme do zátvorky dx. No, toto môžeme rozpísať aj na 3 integrály, ale problémom hlavne je teraz integrovať 3 pätiny na x a 5 tretín na x. Na to použijeme taký trik, že toto si napíšeme ako exponenciálnu funkciu e na logaritmus 3 pätín krát x. Takže tu máme integrál e na logaritmus 3 pätín, toto mi dohromady dáva 3 pätiny na x, rozdelíme to celé na 3 integrály, plus integrál z 2 krát dx, plus posledný integrál znova použijeme exponenciálnu funkciu e na logaritmus 5 tretín v tomto prípade na x dx. A teraz chceme integrovať tieto dve exponenciálne funkcie. Vieme integrovať e na x, tam je primitívna funkcia e na x. Ako je to z e na konštanta krát x, tak tu môžeme spraviť substitúciu, a to takú, že y sa rovná logaritmus 3 pätiny krát x, tým pádom dy sa rovná logaritmus 3 pätín krát x, lebo logaritmus 3 pätín to je konštanta. Pardon, tu má byť dx, takto. No, dx tu máme, chýba nám tu ten logaritmus 3 pätín, ale to môžeme vyjadriť tak, že povieme, že dx sa rovná dy lomeno logaritmus 3 pätín. Takže si to napíšme, z toho prvého integrálu budeme mať e na logaritmus 3 pätín krát x je y, a teraz dx prepíšeme ako dy lomeno logaritmus 3 pätín. Druhý integrál, tam nie je čo upravovať, integrál z 2 dx. A tretí integrál použijeme substitúciu podobne ako v tomto prvom integrále. Napíšeme z sa rovná logaritmus v tomto prípade 5
tretín krát x dz sa rovná logaritmus 5 tretín dx. Takže zase v tom integráli bude e na z a z dx máme dz lomeno logaritmus 5 tretín. No a toto už všetko vieme integrovať. Integrál alebo primitívna funkcia e na y je e na y. Takže za prvý integrál dostaneme, tu je konštanta, 1 lomeno logaritmus 3 pätín e na y. Druhý integrál, tu je konštanta krát dx, takže tu dostávame, konštanta je 2x dx, nie, 2x je výsledok. A plus tretí integrál, máme tu konštantu 1 lomeno logaritmus 5 tretín a potom tam máme e na z, takže nám tu ostáva e na z, lebo to je primitívna funkcia e na z plus ľubovoľná konštanta. Teraz musíme dosadiť spätne za y a za z. To urobíme v ďalšom kroku. Takže máme 1 lomeno logaritmus 3 pätín. E na y dosadíme za y. Y je logaritmus 3 pätín krát x. Čiže logaritmus 3 pätín krát x. Plus 2x plus 1 lomeno logaritmus 5 tretín. A e na z musíme zase dosadiť za z. Z je logaritmus 5 tretín krát x. E na logaritmus 5 tretín krát x plus konštanta. No a teraz si treba zase uvedomiť, že e na logaritmus 3 pätín to sú 3 pätiny, takže z tohoto dostaneme 3 pätiny na x tu. Z tohoto dostaneme zase 5 tretín na x tu. Takže z prvého člena máme 1 lomeno logaritmus 3 pätín krát 3 pätiny na x tu. Teraz zoberieme tretí člen, aby tieto dva členy boli spolu. Plus, tam máme 1 lomeno logaritmus 5 tretín a tu dostaneme 5 tretín na x tu plus 2x plus konštanta. A teraz ešte môžeme alebo nemusíme, môžeme spraviť jednu úpravu, že vyjmeme z tých prvých dvoch členov vyjmeme predzátvorku logaritmus 5 tretín napríklad, alebo 1 lomeno logaritmus 5 tretín, takže tam máme 1 lomeno logaritmus 5 tretín. A teraz začína zátvorka, prvý bude tento člen, 5 tretín na x tu. A tu si uvedomíme, že logaritmus 3 pätín je mínus logaritmus 5 tretín, lebo logaritmus obrátenej hodnoty je mínus logaritmus pôvodnej hodnoty. Čiže tu budem mať mínus 3 pätiny na x tu, koniec zátvorky, plus 2x plus konštanta. Toto je výsledok.